Hamzu byť. Čo hovorí maminka? Čo hovorí maminka? Čo hovorí maminka? Ukázať? No poď ukážem ti, no ukáž sa. Povedz, opováž sa Hamzu byť. Nepovieš? A koho si byl v škôlke, Žanu? Koho si ešte byl v škôlke? Hamzu si byl, a prečo Hamza je ešte Nunu, malinký? Je tam v telke halo? No. Čo je? Čo? Čo? Si sa zasekla, no? La kúka. A prečo si žalubil? A Hamzu si v škôlke byl? Opováž sa Hamzu byť, ti hovorí maminka, že? Čo hovorí maminka? Opováž sa Hamzu byť. Smeti? Auto smeti? No hľadaj auto smeti.